Od zajtra mi začína nová éra, nová éra, nová éra. Všetci uvidíte, čo som za frajera, za frajera, za frajera. Od zajtra mi začína nová éra, nová éra, nová éra. Všetci uvidíte, čo som za frajera, za frajera, za frajera. Krásny a srdečný čas strávený s nami, milí poslucháči. Vítame vás pri počúvaní prvého vydania našej osvetovej revue. Postupne vám priblížime rôzne mystické, tajúplné, duchovné či materiálne skvosty či prekvapenia našej kultúry. Zoznámime vás so zriedkavými, výnimočnými a nevšednými osobnosťami. Ale budeme sa venovať aj novinkám z domova a zo sveta. Vopred sa ospravedlňujeme za zníženú akustickú kvalitu zvuku, ale zaiste pochopíte, že v týchto covidových časoch nahrávať čokoľvek a kdekoľvek i bez priepustky, napríklad na presun do nahrávacieho štúdia, je nemožné a prísne zakázané. Ale nás to neodradilo a prihovárame sa vám z tajného poschodia 3 a 3 štvrte. Z ešte tajnejšieho mobilného aparátu. Dnešnou revue nás bude hudobne sprevádzať neopakovateľný skvost gastrofolk punku Tomáš Pohorelec. Prajeme vám príjemne prežité chvíle s nami. Zajtra mi začína nová éra, nová éra, nová éra. Všetci uvidíte, čo som za frajera. Za frajera, za frajera. Z prostého slova už nevyrieknem. Môj slovník bude čistý ako batoľaťa. Kamarátov z mokrých štvrtí sa zrieknem. Už žiadne krčmárik, maličký haťa paťa. Lebo zajtra mi začína nová éra. Nová éra, nová éra. Všetci uvidíte, čo som za frajera. Za frajera, za frajera. Zaiste ste spozorovali, tak ako my, že pri vysielaní televíznych novín jednej z našich najpoprednejších televízií sa predsa len jedna z hlásateliek rozhodla propagovať našu skvostnú, ľúbozvučnú slovenčinu. Zatiaľ síce len v dvoch slovách, a to konkrétne v slove ale a lebo. Veľmi vítame túto propagačnú stratégiu a v zmysle pomôž si kto môž, by sme chceli pridať aj naše ohnívko do pomyselenej reťaze za našu rodnú reč. Práve preto sme ako prvého hostia do našej revue pozvali osobnosť najpovolanejšiu, popredný propagátor tej pravej slovenčiny v zahraničí, ale aj tu na Slovensku. Milí poslucháči, privítajte Georgia Frťana a jeho mágiu jazyka. Kde bolo, tam bolo. A ak nebolo, mohlo byť. Ono nemuselo, lež chcelo. Dobre vedelo, prečo to robilo. Zrazu vzniklo. A už bolo. Neskôr čo to potrebovalo. Preto sa však naučilo, aby už nepotrebovalo. A rozprávalo, spievalo, ale nikdy nekričalo. Kde sa vzalo, tu sa vzalo, nikdy mu k tomu netrebalo veľa, ani malo.
No jedného dňa sa čosi stalo, očami sa pozeralo, nosnými dierkami zhlboka dýchalo, všade sa potilo, už myslelo si, že zmorí ho to. Lebo ono vykalo a na to si aj zvykalo, ale zrazu ako čosi týkalo, začulo. A cudziu reč to malo, spočiatku to bralo športovo, hravo. No ako by ho vetrom odvialo, utrelo si čelo, potom celé telo a dobre mu bolo. To, čo týkalo, sa predstavilo, zatýkalo a ono toto mu naspäť odtýkalo. Čo sa vlastne stalo? Ono by aj povedalo, keby sa to dalo, lenže ako? Jazyk vlastný už nemalo, skoro všetky slova postracalo, i keď tak nevyzeralo. Ale stále sa balo, a len väčších od seba napodobňovalo. Aj poďakovalo, posluchalo, tvrdopracovalo, sluch hlasne pritakalo, ale vlastne seba same nikdy nemalo. A tak po celý svoj čas, po celý svoj život žilo, pilo, až kým neumrelo. Ja. Hi, guys. Všetkých vás zdravím, milí posluchači. Yeah. Tak toto by mohla byť taká, vieš, taký, you know, rozprávočka o našom jazyku, si myslím, ja? Lebo pomaly umiera. Úplne vážne. Koľko cudzích slov, you know, sme prijali za svoje, ja? My, Slováci. My sme kamaráti, ja? OK? Ja žijem a pracujem v zahraničí už 12 rokov. Mám sa dobre, zarábam toľko, čo tu na Slovakie. Hey, Slovensku možno každý tisíc človek, ja? Nič mi nechýba, ja? Bez problémov, bez ženy, bez detí, ja? OK? Chodím domov len na sviatky, ale nie vždy sa to podarí. Ja? OK, man. Keď sa to už podarí, tak milujem Slovensko. Moja rodná zem, Slovensko. Cheers. Vieš ako. OK, sorry, to už sú také slovička, vieš, tie anglické, čo sa na mne nalepili tie slova, ale však... To už máme aj tu, ne? Také tieto one slovička. Hej, ako čistý epic, kamo. Total mystika. Chilluj, keep calm. Vyspisači, hej. Jaj, vypisi, ha, a miluj. Ha, OK, no. Lebo... Ako? Vieš, ako? Teda, kam sa podeli tie krásne slova? Čo naši dedovia s babkami. Ja tie krásne, teraz už, archaizme. Ja? No? Archaizme. Čo? Ja, možno neviete, hej, teda, neviem, či viete, čo znamená, hej, archaizme. Počkaj, one, to sú v podstate už historické synonyma. Historické, je? Yeah? OK? Stíhaj, hej? Poko, OK. Ktoré označovali nejaké veci. No, a dnes, teda v súčasnosti, sú pomenované novšími slovičkami, je? Yeah? OK? Stíhaj, hej? OK. Man, však najlepšie sa na príklade, ja? Yeah? Fakt. Arešt. Uvezenie. Čiertaže. Hraničná čiara na mape. Žriedlo. Ja? Žriedlo. Prameň. Fajka šarhaňov. Blatník na bicykli. Ja? To je moje obľúbené. Ja? Big lies. Hej? Big lies. Žehlička. You know? Stíkaš. Hej? Ako? Chápeš? Ale toto je spoko, kamo. Hej? Ale nadávky.
To máme všetci najradšej. To všetci všade majú ľuba veľmi, hej, chcú, vieš, ako, you know, stiaž, hej, že ako sa po slovensky povie však, hej, vieš, ne, ako, you know, hej, a ja, že ako zanedbávame, hej, a ako to furt my dookola opakujeme tie, furt, ne, a štyri základné one, hej, vieš, však mali sme my krajšie slovička sme mali na toto, počkaj, lebo vieš, najlepšie sa na príklade. Hej, you know, stíhaš, hej, OK. Hej, keď chlapovi si chcel one, tak sa hovorilo, že ty papľuch. Hej, hej, stíhaš, hej, OK. Ty koridoň, ty črep. A keď žene si chcel, tak ty drmľa. Drmľa, ty grešľa, ty škrabáňa. A keď sa ti akože niekto nepáčil, tak si mu povedal, že ty birť, he? Ty birť, oškrda, škúli perda. A you know, stiaž, hej? Okay. A keď sa niekto opije z alkoholu, tak je chlipko. Alebo prepi duša. Ja počuješ, to je prepi duša. Oh, fantastic. Alebo pozor, máme od paleného odvodené aj slovesa. Hej? To už musí ale byť dokonavé. Hej? Asi. Alebo že docengal sa. Nadungal sa. Otrštil sa. Trcnul si. OK. Ja viem, hej, Gudajda Slovákia, hej, ale hej, všetko v pohu. Hej, hej, žijeme, hop. A už len pár slovíček dám a zatváram toto linguálne, bilinguálne, či počkaj, koľko nás tu je. To je rozhlas. OK, you know. Jednoducho zatváram ten window a okienko je, okienko, zatváram okienko, záverečná, hej. Koťoch, obžera, šemenda, škľago, žgrliak, brigoš, uští noha, mnda, zula, neočata, hej. Tak to, vieš, tak na záver, lebo najlepšie sa na príklade. To len aby sme vedeli, o čo prichádzame. Keď potlačame rodnú, vieš ako, reč, hej, nech sme in, hej, ono je toho viacej, hej, keď, ale nedá sa všetko, že čo my Slováci, je, ale ok, tak toto tak na úvod, hej, keď som dačo zle, tak sorry, hej, tak papáčko, čaute všetci, pozdravujem a žite našou slovenskou rečou. Tak, to bola mágia jazyka od Georgia Frťana. Milí priatelia kultúry a osvety, to bol zároveň aj posledný príspevok v dnešnej osvetovej revii. Tešíme sa na vás pri ďalšom pokračovaní. Na teraz už len dovidenia. Od zajtra mi začína nová éra, nová éra, nová éra. Všetci uvidíte, čo som za frajera, za frajera, za frajera.